Milí Levočania, dovolte, aby som ja, ako predseda strany demokratické ľavice, podporil našho spoločného kandidáta, pána Majerského, pretože veríme, že on je človek, ktorý dokáže spraviť mesto, ktoré funguje pre každého. Moderné mesto, a je to človek, ktorý má energiu, má víziu, a poďme ho spolu vo voľbách 27. novembra podporiť. Nech je konečne Levoča moderným mestom. Vážení Levočania, aj vám sa zdá, že naše mesto stagnuje? Nemusí to tak byť. Dá sa z našho mesta vybudovať moderné, prosperujúce mesto európskeho typu. Efektívne čerpanie eurofondov, úzke napojenie na rezortné ministerstva a hospodárne narábanie s mestským rozpočtom. To je cesta, ktorá vedie k tomu, aby Levočania v našom meste s radosťou bývali, pracovali a oddychovali. Verím, že sa nám to spoločným úsilím podarí. Občania, podporte v komunálnych voľbách našho spoločného kandidáta, pána Majerského.